Chcete mať na fotke tmavšiu pleť? Dnes vám ukážem, ako sa to robí vo Photoshope. Vítajte pri mojom ďalšom videu. Volám sa Lukáš Maxim, nájdete ma na Photoshop Academy EU. Ukážem vám teraz dva spôsoby, ako zmeniť farbu pleti vo Photoshope. Čiže, aby pleť vyzerala trochu viac opálene. Poďme na to. Obidve metódy budú super rýchle a super jednoduché. Ideme si vybrať novú vrstvu a novú výplň vrstvy. Zobrazí sa nám toto menu a odtiaľto vlastne vyberieme selektívne farby. Tento nástroj slúži na to, že môžete meniť tóny jednotlivých farieb. Pleť má prirodzene nádych do červená, čiže budeme meniť červenú farbu. Ale keďže vidíte, že napríklad táto ruka má už tejto červenej veľmi málo, má skôr nádych bielej, tak potom si budeme meniť aj tú bielú farbu. Čiže poďme najprv do tej červenej, to sa nám zmení tá horná časť fotky. Meníme škálu farieb cmik, čiže cyan, magenta, yellow. To je tyrkysová, ružová a žltá. Z tyrkysovej si asi pravdepodobne budeme musieť trošku ubrať, lebo keby sme si je pridali, tak všetka tá červená sa nám ako keby zmizne, čiže potrebujeme si z nej ubrať, aby sme tú červenú trošku viac zvýraznili, ale nie oveľa. Vždy sa s tým trochu pohrajte, aby to vyzeralo čo najprirodzenejšie. Z ružovej trošku, keď ju berieme, tak to ide úplne do zelená, vidíte, to je zle, to nechceme. A zase keď jej pridáme, no tak je tam tej červenej až príliš veľa, čiže len veľmi maličko si pridáme tejto magenty. A žltej takisto, keď si ju berieme, tak je tam strašne veľa fialovej, a keď si ju pridáme úplne maximum, opäť je tam strašne veľa žltej, čiže podľa toho, ako vám to bude pasovať, ako sa vám to bude páčiť, ja si tejto žltej pridám len veľmi maličko. Asi tak. Jo, OK. A ešte trošku si to smavíme, čiže pridáme trochu čiernej, ale takisto len veľmi málo. Keď kliknete na toto oko, vidíte, ako to vyzeralo predtým a vidíte, ako to vyzerá potom. Takže teraz sa nám zmenila iba tá vrchná časť, čiže prejdeme na tú bielu, aby sme zmenili farbu aj tejto ruky, ale je dosť možné, že tej bielej máme vo fotke viac aj na týchto šatách, čiže pravdepodobne sa nám bude meniť aj farba týchto šiat, ale to vám ukážem potom, ako to odstraníme. Čiže máme vybrať tú bielú farbu, opäť meníme tyrkysovú, uberieme, aby to išlo trošku viac do červená, ružovej pridáme a úplne najviac asi budeme pridávať žltej, aby nám tá biela trošku zmizla, aby tá koža nabrala trochu farby. A takisto to trošku stmavíme. Skúšajte vždy si prechádzať všetkými tými možnosťami, ktoré tu sú, a vyberte tú najlepšiu pre vás, vlastne, ktorá vám vyhovuje. Tej čiernej si pridáme iba fakt maličko. A opäť si môžeme pozrieť, ako to vyzeralo predtým, ako to vyzerá potom. Predtým a potom. Hovoril som, že vidíte, že sa nám zmenila aj farba týchto šiat, lebo aj tam je tej bielej trochu viac. Čiže zoberte si štetec, obyčajný klasický štetec, zmente si veľkosť tak, ako potrebujete, a uistite sa, že máte vybratú masku tejto vrstvy. Kliknite na Ctrl-I a zmeníte vlastne túto farbu na čiernu. Vyplníte ju čiernou farbou, to znamená, že tento efekt absolútne nevidno nikde, lebo čierna znamená, že sa to nezobrazuje nikde, biela znamená, že sa to zobrazuje všade. Zoberieme si štetec,
Zmeňme si jeho veľkosť tak, ako potrebujeme. A farbu tohto štecla si musíte dať zase na bielu, lebo budete kresliť do tejto čiernej, aby všetko to, čo zakreslíte vlastne všade tam, kde nakreslíte túto bielú farbu, tam sa preniesie efekt, ktorý sme predtým upravili, jo? Super. Naša tak je toho trochu veľa, čiže si zmeníme zase štecec na čiernu farbu. Môžete to meniť veľmi rýchlo. Tieto farby sa vám prehádzajú s tlačením klávesy X. Jo? Čiže teraz chceme čiernu. Odstraníme tu, kde sme to zafarbili predtým. OK. Tak, aj to. OK. A teraz ideme na ten druhý spôsob. Čiže ideme na nástroj rýchleho výberu. To je klávesová skratka 2V, alebo tu hore tento štetec s takýmto orámovaním a opäť si môžete zmeniť veľkosť tak ako potrebujete. My si chceme vlastne vybrať túto pokožku, ktorej farby budeme meniť. Čiže jednoducho len klikneme na to, držíme vlastne stlačené tlačítko myši alebo tablet priložený, teda pero priložené k tablete a vlastne vyberáme všetko to, čo chceme meniť. Super, ruka ešte tieto palce. Výber je dobrý, ale vidíte, že to vybralo aj trochu šaty, čiže keď stlačíte Alt, zmení sa znamienko na mínus, to znamená, že odoberiete z tohto výberu to, čo chcete a pomaličky vlastne prechádzajte tam, no, čo nechcete vybrať. Ešte tieto vlasy. Super. Teraz ideme opäť do možnosti novej vrstvy alebo novej vyplne vrstvy a vyberieme tentokrát krivky, curves po anglicky. Tu meníme celé spektrum farieb, RGB farieb, čiže červená, zelená, modrá. Určite sa pohrajte s jednotlivými farbami, jo? Čiže opäť si vyberieme, dajme tomu červenú, z červenej trošku pridáme, zo zelenej trochu asi pravdepodobne uberieme. Lebo keď by sme jej pridali, no tak to nevyzerá dobre, vyzerá tak Shrek. No. Jo, veľmi maličko. A takisto z modrej, modrú trošku uberieme. Vlastne opačná farba od modrej je žltá. Jo? Vidíte? Modrá a žltá. Čiže keď uberáme modrej, tým pádom pridávame trochu viac žltej, čiže takisto len veľmi málo, trošku sa s tým pohrajte a pridajte toľko, koľko potrebujete. A potom ešte si vyberieme všetky farby, to je táto biela línia a celé si to trošku stmavíme. Keď uberáme všetky farby, no tak fotka sa stmavuje. Jo, super. Tak teraz si pozrieme predtým a potom. Tak toto vyzeralo predtým a takto potom. Tak a na dnes je to všetko. Ak sa vám to video páčilo, budem veľmi rád, ako budete zdieľať. Alebo keď niečomu nerozumiete, dole mi napíšte koment. Sevas.